Dneska potom prejdeme do dorastenskej kategórie, ale nepredbiehajme, počkáme si na tento požiarny útok. Vyzerá to tak, že máme všetko pripravené, nakoľko už aj mašinka je naštartovaná. No a muži z Gáňu sú už na dráhe. Základná je veľmi pekne pozapájaná, máme už aj vodu. Máme to úspešne za sebou. 16.06 je výsledný čas, 15.56 naľavo. Presne pol sekúndna rozdiel medzi